Na webovej stránke Univerzitnej knižnice UPJŠ si nad banérom z ponukovej lišty vyberieme katalógy a zdroje. Zvolíme si prvú možnosť katalógy UPJŠ. Zo zobrazenej ponuky pod katalógmi UK UPJŠ nájdeme odkaz na virtuálnu študovňu. Po kliknutí na odkaz sa nám otvorí priamo virtuálna študovňa. Virtuálna študovňa predstavuje zdigitalizované dokumenty z fondu Univerzitnej knižnice UPJŠ. Do študovne nie je nutné prihlásiť sa cez prihlasovacie okno vpravo hore. K vyhľadávaniu môžeme prejsť zídením nižšie a kliknutím na pokračovať ďalej do virtuálnej študovne UPJŠ. Následne môžeme na vyhľadávanie použiť filtre vľavo alebo zadáme priamo požadovaný titul do vyhľadávacieho okna. Ak nevieme v študovni nájsť požadovaný titul, je potrebné zrušiť predchádzajúce filtre, podľa ktorých predtým prebiehalo vyhľadávanie. Ak ani napriek tomu nevieme v študovni nájsť požadovaný titul, znamená to, že ešte nebol zdigitalizovaný. Zdigitalizované dokumenty sú určené len na čítanie, nedajú sa stiahnuť.